všemohúci a večný Bože, skrze svojho Syna ožiaril si nás svetlom svojej slávy. Posvet tento nový oheň a veľkonočnou slávnosťou roznieť v nás túžbu po Tebe, aby sme s čistým srdcom mohli vojsť do kráľovstva večného svetla skrze Krista nášho Pána. Kristus je ten istý včera i dnes. On je počiatok a koniec. Alfa i Omega. Pán času i večnosti. Kristus, svetlo sveta. Bohu vďaka. Kristus, svetlo sveta. Bohu vďaka. Zaplesaj nebeských chór anielov, zaplesajte oslávení v nebi, nech zahlavolí chválospev, raduj sa aj ty, Matka Cirkev, ozdobená žiarou Pánovej slávy. A tento chrám nech zaznie našim jasavým spevom. Pána Bože, Tebe sa utiekam. Ty, Pane, si môj podiel na dedičstve a na kalichu, v Tvojich rukách je môj osud. Pána mám vždy pred očami, a pretože je po mojej pravici, nezakolíšem sa. Ochráň ma, Bože, Tebe sa utiekam. Preto sa raduje moje srdce a moja duša plesá, aj moje telo odpočíva v nádeji. Lebo nenecháš moju dušu v podsvetí a nedovolíš, aby Tvoj svätý videl porušenie. Ochráň ma, Bože, Tebe sa utiekam. Bohu na výsostiach.
Aleluja, aleluja, aleluja. Oslavujte Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Teraz nech hovorí Izrael, že Pán je dobrý, že jeho milosrdenstvo trvá na veky. A hľa Ježiš im išiel v ústretí a oslovil ich. Pozdravujem vás. Oni pristúpili, objali mu nohy a kláňali sa mu. Tu im Ježiš povedal, nebojte sa. Choďte, oznámte mojim bratom, aby išli do Galilei, tam ma uvidia. Počuli sme slovo Pánovo. Napríklad slávime dnešný večer Krista. Krista živého, Krista, ktorý neumiera, Krista, ktorý nám ukázal, ako trpieť, ako znášať každodenný kríž, ako stávať spod toho kríža. Ale hlavne, ako povedať Bohu, Pane, nie je moja vôľa, ale Tvoja, nech sa stane. Tento živý Kristus, tento Boh s nami, Emanuel, je tým Bohom, ktorý sa túži dnešný večer, dnešnú noc Pánovho zmŕtvychvstania dotknúť srdca každého z nás. A tak ako žiari veľkonočná svieca pred nami, túžia by žiarilo aj naše srdce. Žiarilo radosťou. Lebo dnes je na nás, sestry. Pokorne vzývajme všemohúceho Boha Otca, aby zoslal svoju milosť na túto vodu a tých, čo sa v nej znovu zrodia, prijal Kristovi za svoje deti. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Michal, oroduj za nás. Svätí Boží anjeli, orodujte za nás. Posväť svojou milosťou túto vodu, z ktorej sa ti zrodia synovia a dcery. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, Syn živého Boha, prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, Bože, nech prostredníctvom Tvojho Syna zostúpi sila Ducha Svätého do tohto prameňa. Aby všetci, ktorí v krste tajomne umierajú a sú pochovaní s Kristom, povstali s ním aj v životu. Skrze Krista, nášho Pána. Amen.
radosťou a veľkou dôverou prednesme mu svoje prosby. Víťaz nad hriechom a smrťou, naplň svoju nevestu cirkev, zrodenú z tvojho boku veľkonočnou radosťou. Vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal chlieb a dával svojim učeníkom, hovoria. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Tajomstvo viery.